Očistiť hroby vo viacerých regiónoch už ľudia môžu bez toho, aby si z domu čokoľvek nosili. No ja som si priniesol všetko z domu. Metličku, vodu a nejaké tie kvety. Základné upratovacie potreby osobitne teraz v jesennom počasí si na cintoríny prinášajú mnohí. Všetko, vodu, metlu, všetko, čo trebalo pozametať, hrob, všetko. Metličku, aby som trošku pozametala. Tá vodu nebo, voda je tu, ale metlu nosím, aj vederko na bordel. Donesiem si metlu, vedro, kartač, handry na sucho vyutierať. No a vyčistíte, vypratáte, vyplakáte tu. V Stropkove teraz zaviedli na tunajšie pomery novinku, na pohľad veľmi jednoduchú, no praktickú. Chceli sme zjednodušiť návštevníkom ich údržbu a starostlivosť o hrobové miesta. A tu aj metly sú. To je výborný nápad. No je to lepšie, keby som o tom vedel skôr, tak to nemusím nosiť z domu. Myslím, že to je výborná vec. Požičať si náradie sa pritom dá úplne jednoducho. Presne tak, ako keď pred vstupom do supermarketu berieme nákupný vozík. Za 2-eurovú mincu si môžu vypožičať na našich cintorínoch pomôcky na údržbu hrobového miesta a po vrátení na pôvodné miesto tá minca sa im vráti. Hej, toto je výborná vec. Keby som bola nestáďal, však by som to určite využila, lebo je to výborná vec. Voľba bola jasná, sú to veci, ktoré najčastejšie ľudia používajú pri údržbe hrobových miest. Jedná sa o krhlu, jedná sa o smeták, o metlu a poprípade ten menší smetačik. To dobré. To netreba z domu nosiť. No netreba, ale sila zvyku. Na cintorín tak už stačí priniesť len kvety či kahanec. Všetko ostatné tu majú návštevníci k dispozícii. Zo Stropkova Pavol Sivák, televízia Markíza.